Ľudia si však vaše pôsobenie vo verejnej funkcii pamätajú podľa rozhodnutí a klamstiev, ktoré mali reálne dôsledky, nie podľa statusov na Facebooku. Išiel som tam ja a bolo nám tam prezentované zo strany Jara Naďa, že chceme ako Slovenská republika, že chceme darovať S-300 Ukrajine s tým, že ten systém je nefunkčný, starý, on je de facto vypnutý, nefunguje, tieto informácie nám podal. Popravde, my sme nemali dôvod mu neveriť a zároveň, čo bol problém a v čom bolo to klamstvo, povedal, že on má dohodnuté, že budeme tu mať Patrioty namiesto tej S-300. Pýtali sme sa, že no dobre, ale na ako dlho? Dokedy bude treba? Kým nebudeme mať plnohodnotnú náhradu, dokedy bude treba, tie Patrioty tu budú. Tak koaličná rada si povedala, že OK, keď je to tak, že tú náhradu máme zabezpečenú, dokedy bude treba, kým nezabezpečíme novú protivzdušnú obranu, tak nie je to problém, lebo má to zmysel, hej. No akurát, že po pár mesiacoch tie Patrioty odišli a Jaro Naďa sa tváril, že čo on s tým. To celkom vystihuje rozdiel medzi realitou a svetom sociálnych sietí. Na konci totiž nerozhoduje, kto napíše uštipačnejší status. Rozhoduje dôvera ľudí. A tu si človek nezíska nálepkami, výhražkami a ani aroganciou. A pán Naďa, svoju hlbokú orbu si robte hlavne u seba v strane, napríklad už len pri jej financovaní a rôznych daroch.